Spravuje vaše investičné portfólio finančný sprostredkovateľ alebo renomovaná banka? Alebo investujete na vlastnú päsť a nakúpili ste si rôzne fondy a myslíte si, že keď investujete bez poplatkov, že ste tým niečo vyhrali? V tomto videu vám predstavím najčastejšie chyby, ktoré robia investori v investičných portfóliách. Zodpovieme si najmä dve otázky: prečo väčšina ľudí dosahuje vo svojich investičných portfóliách podpriemerné výsledky a ktoré tri veci potápa výnosy investičných portfólií. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Ahojte, ja som Marek Bohunický a na tomto kanáli sa venujem témam ohľadne ekonomiky a správe majetku pomocou rôznych investičných aktív a nástrojov. Ak máte záujem zlepšiť svoje investičné rozhodnutia a dosiahnuť lepšie finančné výsledky, určite dajte like na toto video a odoberajte môj kanál. Pomôžete mi priniesť tieto informácie širšiemu publiku a verím, že budete mať z toho aj vy užitok. Hneď prvý dôvod, prečo investori dosahujú podpriemerné výsledky, sú vysoké poplatky. Mnoho investorov si ani neuvedomuje, aký veľký vplyv môžu mať na váš celkový výnos. A práve najväčší vplyv na výkonnosť portfólia má manažerský poplatok za riadenie portfólia. Niektorí sprostredkovatelia bohužiaľ o ňom ani len nevedia a tí, ktorí o ňom vedia, častokrát klientom o ňom ani nehovoria. Pretože sprostredkovateľom prináša dlhodobý pasívny príjem. Tieto poplatky sa pohybujú v rôznych inštitúciách alebo u sprostredkovateľov medzi 1 až 3% ročne. Možno si poviete, že takéto malé percentá sú zanedbateľné, no ale ak si predstavíte, že tieto poplatky sa vám budú strhávať z celkového objemu vášho majetku, prídete o desiatky tisíc eur, ktoré by mohli skončiť na vašom účte. Tomu sa ešte často môžeme v rôznych investičných riešeniach stretnúť s výkonnostným poplatkom, ktorý si správcovské spoločnosti účtujú, keď dosiahnu určitý nadvýnos na nejakou vopred stanovenou referenčnou hodnotou. Tu síce môže platiť, že ak investujete cez brokera, investujete takmer zadarmo, avšak ak nemáte dostatok skúseností a nakúpite si fondy bez rozmyslu, môže vám to skôr uškodiť ako pomôcť. Tu sa dostávame k ďalšej vážnej chybe. V portfóliách často vydávam, že investori majú nastavené distribučné fondy a nie akumulačné. Distribučné fondy sa správajú tak, že vyplácajú dividendu na váš investičný účet. Túto dividendu navyše musíte zdaniť a ak by sa vám táto dividenda vyplácala na investičný účet a nezdaňovala, mohla by vo vašom investičnom účte dlhodobo pracovať a zhodnocovať sa. Navyše, ak by ste toto robili dlhodobo, tak výsledok bude neporovnateľný. No a práve distribučné fondy sa využívajú až v neskoršej fáze budovania majetku, a to vo výplatnej fáze, kedy už chcete z investícií poberať plody z práce, ktoré ste naakumulovali počas dlhých rokov, ktoré ste investovali. V úvodnej fáze budovania portfólia sa odporúča využívať fondy, ktoré dividendy reinvestujú. Takéto fondy sa nazývajú akumulačné a majú skratku ACC. No a poslednou veľmi častou chybou, ktorá má výrazný dopad na výkonnosť vášho portfólia, je neodborné zloženie portfólia. Neskúsení investori si myslia, že si napozerajú nejaké videá na YouTube ohľadne investícií a dokážu si zostaviť kvalitné portfólio. Samozrejme, niektorí ľudia si ho dokážu zostaviť veľmi kvalitne, ale vo väčšine prípadov s portfóliami, ktorými sa stretávam, nachádzam tam veľmi veľa chýb. Často sa stretávam, že takíto investori majú v portfóliách nasledovné chyby. Majú tam napríklad prekrývajúce fondy alebo krajiny, majú nedostatočné rozloženie portfólia len na jednu krajinu, no a potom majú fondy, ktoré sú v dolároch a treba robiť menovú konverziu, čo stojí zbytočne veľa peňazí, prípadne sú fondy, ktoré sú špecificky zamerané len na nejaký sektor. To skôr odporúčam už nejakým pokročilejším investorom, ktorí vedia, čo robia. Takže aby sme si to zhrnuli, ak vaše portfólio nedosahuje očakávané výsledky, možno je na čase sa zamyslieť nad tým, koľko platíte na poplatkoch a či portfólio naozaj kvalitne zostavené. Investovanie je dlhodobá hra a preto je dôležité mať stratégiu, ktorá sa dá udržať aj počas rôznych trhových cyklov. Ak by ste chceli pomôcť v zostavení takéhoto portfólia, choďte do popisu tohto videa a tam ma môžete kontaktovať. Teším sa pri ďalšom videu.